najtajnejšia tajná služba má špeciálnu úlohu. MI7 chce, aby si sa prvým lietadlom vrátil do Londýna. Najlepší agent. Boli ste dlho preč, pán Ríš, ale my sme na vás nezabudli. Vítaj v našom hračkárstve. Sa vracia do akcie. Za tým plánovaným atentátom stojí skupina Vortex. Nájomní vrahovia. Najlepší na svete. Johnny English sa vracia. V nedeľu o 20:45 na Pluske.